Zhlboka sa nadýchnite. Ešte jeden hlboký nádych. Existuje mnoho ciest k jednému. V skutočnosti sú všetky cesty jeho cestami, takže nemôžem ísť zlou cestou. Ale existujú cesty, ktoré trvajú dlho a iné sú priamejšie. A v tejto konkrétnej schránke vášho života, tejto malej snímke vesmírneho prieskumu, ktorý je vašim súčasným telom, svetom a životom, sa oplatí mať prehľad aspoň o pár z priamych prístupov, aby ste ich mohli uplatniť tak, ako to dáva zmysel vám. Kedykoľvek a akokoľvek často vám to sedí. A hoci jedným z priamych spôsobov je rozpoznať, že neexistuje žiadne oddelenie alebo rozdiel medzi jedným a všetkým, čo je, alebo všetkým, čo je a jedným. Že skutočne všetko, čo je, inými slovami, všetky tieto skúsenosti, ktoré teraz naplňajú vaše vedomie, sú tým, čo ste vždy hľadali, z čoho pochádzate, sú samotným zdrojom. Je to jedna veľmi priama cesta, ale je tu ďalšia veľmi priama doplnková cesta, ktorá je takmer opačná. A to pozerať sa na jedného, Boha alebo na zdroj, ktorý existuje vo svojej vlastnej dimenzii. Úplne, bez akýchkoľvek iných myšlienok, bez akejkoľvek inej skúsenosti, bez akejkoľvek inej veci. Takže je to metafyzicky presné, alebo nie? V niektorých ohľadoch je, podľa môjho názoru, a v niektorých ohľadoch to nie je celá pravda. Pokiaľ však ide o priamu cestu, vhľady alebo nástroje, nezáleží na tom, čo je pravda, metafyzicky povedané, čo je presné alebo nie. Môžete riadiť auto, nemusíte vedieť, ako auto funguje. Možno si myslíte, že motor je vyrobený z gumy a stále riadite auto. No a veľa ľudí to týmto spôsobom aj robí. To je dôvod, prečo sa v náboženstvách, duchovných a metafyzických komunitách vedú nekonečné diskusie, pretože veľa ľudí verí, že auta jazdia na vodu alebo majú gumové motory. Takže aj keď metafyzické chápanie môže alebo nemusí byť presné v konkrétnom systéme viery, neznamená to, že cesta, ktorá je predpísaná, nemôže byť pre jednotlivca super vzrušujúca, že mu nemôže rezonovať, že mu nemôže sadnúť. A to je naozaj to najdôležitejšie, všakže? Pretože keď odhodíme tento závoj, keď nakoniec odhodíme toto telo, keď príde náš čas, na základe vášho vlastného rozhodnutia na určitej úrovni vedomia, v určitom okamihu, potom väčšina nedorozumení aj tak zmizne, aspoň tie nepresné. A tá technická presnosť, detail ako motor môjho auta nie je vyrobený z gumy, tak na tom príliš nezáleží. Mohol som s ním jazdiť v pohode, ale teraz vidím, že takto je auto skutočne zložené, z čoho je vyrobené a tak ďalej. Takže podobne získame viac metafyzického porozumenia, keď sa tento závoj začne stenčovať alebo zmizne. Ale spôsob môže byť stále efektívny. Nezáleží na tom, ako je opísaný, či presne alebo nie. Môžem naučiť dieťa, ako si hádzať jablko, naučiť ho základy gravitácie, ale mohol by som ho naučiť, že je to tlaková sila, ktorá prichádza zhora. Alebo by som mohol vysvetliť, že je to príťažlivá sila, ktorá pochádza z planéty. Alebo že to nie je ani jedno, že je to nejaké kvantové kolísanie. Na tom nezáleží. Stále môže hodiť jablko. Stále môže chytiť jablko. Takže podobne s duchovnými cestami, akýkoľvek opis je naozaj druhoradý. Prvoradé je, funguje to pre vás? A namiesto toho, aby ste obraňovali metafyzické opisy, v skutočnosti to nepotrebujete. Stačí sa riadiť tým, čo pre vás skutočne funguje. Čímkoľvek, čo vám zo skúseností pomôže byť slobodnejší, byť láskavejší, cítiť sa viac zladený s tým, kým skutočne ste.
A tak nezáleží na tom, či je to presné alebo nie. Ale môže vám byť užitočný následujúci nástroj, ktorým je pozerať sa na Boha, ako keby Boh, alebo zdroj, alebo jediný, alebo vy, vaše práve ja, existovalo vo svojej vlastnej dimenzii. Úplne oddelené, odlišné, úplne odpojené od všetkého, čo viete, všetkého vnímateľného, všetkého svetského alebo dokonca univerzálneho. Hviezd, galaxií, ľudí, politiky, kecov, veľkých pokusov zmeniť svet, všetkého, toho všetkého. Čo ak to všetko existuje vo svojej vlastnej dimenzii? Či je to skutočné alebo nie, pri tomto konkrétnom nástroji na tom nezáleží. Teraz záleží len na tom, aby ste si uvedomili, že ten jediný existuje, akoby vo svojej vlastnej rovine, vo svojej vlastnej dimenzii. Totálne odpojený odlišný od všetkého, čo prichádza a odchádza. A ak si ho chcete predstaviť ako slnko, predstavte si ho. Opíšte si ho takým spôsobom. Uvedomte si ho takým spôsobom. Opäť nie ako filozofický a pravdivý, len ako spôsob, ktorým sa môžete dostať do priameho prežitku, ktorý je možno ľahší a dostupnejší. Ako ten, ktorý je, jedno je všetko a všetko je jedno. Metafyzická pravda, ktorá je svojím spôsobom presnejšia. Ale ak chceme nahliadnúť do podstaty v jej čistej forme, v jej neporušenom stave, môže byť veľmi užitočné vidieť Boha ako nič z toho. Že si ho nejako dokážete predstaviť ako existujúci vo svojej vlastnej dimenzii. Pretože vám pomáha veľmi rýchlo rozoznať. Namiesto toho, aby ste hľadali Boha v lese zážitkov, pomáha vám to veľmi rýchlo odsunúť všetko nabok. Ignorovať rozptýlenie akéhokoľvek druhu a len na chvíľu nahliadnúť do toho, čo by ostalo, keby tu nič z toho nebolo. Môžem si predstaviť úplne slobodnú dimenziu, kde Boh existuje celý sám pre seba, len vo svojej vlastnej bláženosti, vo svojej podstate, vo svojej vlastnej slobode. A nevníma svet, nevníma ľudí, nevníma politiku, nevníma pokusy zmeniť svet, nevníma emócie a myšlienky. V skutočnosti spočíva vo svojej nadčasovej dokonalej dimenzii. Bez tvaru, bez toho či onoho, bez tu alebo tam. Teraz by ste si to mohli predstaviť ako priestor alebo ako svetlo, ktoré nikdy nekončí, ak vám to pomôže. Ale kľúčom pre tento konkrétny zážitok, pre to, aby ste ho aktivovali, opäť nie ako filozofický koniec pravdy, podľa čoho by ste mali žiť svoj osobný život, ale len ako prístupový bod, je predstaviť si Boha ako niečo iné ako toto. Niekde inde ako tu. A potom obráťte svoju pozornosť k tomu, že Boh existuje vo svojom vlastnom, nekonečnom, večnom a slobodnom priestore, ktorý nemá žiadnu súvislosť ani vzťah k ničomu, čo ste kedy zažili alebo kedy zažijete. Je dokonalý, nikdy sa nedotkne tohto sveta a tento svet sa nikdy nedostane k Bohu. Teraz to môže znieť trochu smutne, ale môže vám poskytnúť prístup k tomuto portálu medzi týmito dvoma neexistujúcimi dimenziami. Ale funguje to, ak to aplikujete. Možno nie pre každého, no pre mnohých z vás myslím, že vám to poskytne akýsi portál alebo prístup, kde dokážete preskočiť zo sveta zážitkov, z ríše sveta, tým myslím každú skúsenosť. Nielen planétu Zem alebo svet ľudí, ale čokoľvek, o čom viete. Čokoľvek priateľné, čokoľvek predstaviteľné, to je jedna dimenzia. Nazvime to sen, veľká ilúzia. A Boh tam nežije, Boh tam nedýcha, Boh tam neexistuje, Boh sa tam nepozná. Boh sa pozná
úplne vo svojej vlastnej dimenzii. Zdroj sa pozná úplne vo svojej vlastnej dimenzii, kde neregistruje svet, kde nikdy nebol ovplyvnený žiadnou skúsenosťou, alebo pamäťou, alebo túžbou, nádejou, alebo strachom. Existuje v perfektnom čase, v bláženom mieri. Vyskúšajte, či dokážete vytvoriť tú medzeru. Znova, nie aby ste na tom trvali. O to vás v skutku nežiadam a nie je to, čo odporúčam. Je to čisto len cvičenie, iba prístupový bod, aby vám pomohol byť v priamom zážitkovom spojení, v akomkoľvek okamihu počas dňa. Hoci kedy, keď chcete uvidieť Boha, spomenúť si na tú slobodu, tú nadpozemskosť, iba na malý moment. A naozaj to pomáha len vyčistiť celú vec. Namiesto toho, aby sme sa pokúšali rozpoznať vedomie či Boha v zrkadle výrazov toho či onoho. Je to táto emócia? Tento jemný stav? Je to tento pocit? Možno je to toto, možno je to všetko. Ale čo ak to nie je nič z toho a existuje inde? Vo vás k nemu máte prístup, ale neexistuje tam, kde sa svet odohráva. Boh sa deje niekde inde a svet sa deje inde, než sa nachádza Boh. Ak môžete v istom zmysle vytvoriť tento rozdiel, pre niektorých z vás by mohlo byť jednoduchšie spraviť kvantový skok na krátke chvíle počas dňa, dovoliť si chvíľku zabudnutia, úplnej slobody, bláženej nekonečnosti. Moment uvedomenia si, že svet sa nikdy nestal. Kurva, na čo som vôbec myslel? Prečo som sa o to zaujímal? Prečo sa mi moje metafyzické nohavičky zamotali a môj solárny plexus zviazal do uzla? Boh je slobodný. Boh je už úplne slobodný a svet nikdy nedosiahne Božiu realitu. Čím je ja? Takže, aby sme mohli spoznať čisté ja bez prepojenia so svetom, je to princíp najvyššej osamelosti, završenia, dokončenia. Je to odpútanie od všetkého naraz. Nie je to osobný proces oddeľovania sa od jednej osoby po druhej, od jednej traumy po druhej, od jednej emócie po druhej. Nie, je to radikálne. Je to len nakreslenie čiary do piesku a povedanie si: hej, svet zážitkov existuje tu a za touto hranicou tieto zážitky nemôžu cestovať. Ale ja môžem, pretože obsahujem oboje. Takže môžem prekročiť tú čiaru a zažiť to, môžem to zahliadnúť, spoznať, intuitívne vycítiť, veriť v to, cítiť nekonečnú slobodu, ktorá nikdy nemala konkrétny tvar ani obmedzenia. Ktorá nikdy nepoznala svet a už vôbec ju nemohol rozrušiť. Je to priestor slobody, ku ktorému máte prístup vo svojom vnútri. Len tak, kedykoľvek chcete. Vo vás existujú oboje. Ríša dokonalej slobody a aj ríša tejto veľkej ilúzie tvarov, snov a drámy. Tento príbeh, táto hra. Môžete zmeniť dimenzie, ale z pohľadu osobnej drámy, príbehu, rozmanitosti, života založeného na forme tela vo svete, z pohľadu ja voči ostatným, z tohto pohľadu, ktorý je pre väčšinu z vás pravdepodobne každodennou skúsenosťou a do určitej miery je tak aj pre mňa. Z tohto pohľadu tam Boh neexistuje. Len aby ste si to pripomenuli, pretože to, čo to pre mnohých z vás zrejme robí, je, že na moment akoby stíšite celý svet. Je to, ako by vás to odtiaľ vytiahlo. Pomáha vám uvedomiť si. Počkať, nemusím zádzovať svoje hľadajúce úsilie, svoju energiu do žiadnych týchto tvarov a ide o to, aby som si uvedomil, že celé toto plátno sna nie je miesto, kde nájdem Boha.
A namiesto toho si predstaviť, vycítiť alebo vnímať Boha v jeho pôvodnom, večnom stave alebo priestore. Slobodný od sveta. Pred tým, ako začal čas. Zatiaľ, čo sa zdá, že sa čas deje. A dlho potom, ako čas zmizol. Tá ríša, ktorá nie je ovplyvnená príchodmi a odchodmi vesmírov. Ten perfektný, ten bezchybný čas je sloboda, ktorá je vo vás. Sloboda, ktorá je v podstate ja.